Toto leto som sa aj s mojimi 3 ďalšími kamarátmi rozhodol, že sa dostanem do Bratislavy bez použitia žiadneho iného dopravného prostriedku okrem bicykla. A tým pádom som si pre vás pripravil krátky dokumentík o tom, ako to prebiehalo a čo sme zažili po ceste. Ďakujem, že ste tomuto videu dali šancu a dúfam, že si ho užijete. Raz hore, raz dole, život na konzole, na chate, na čete, na tripe aj výlete. Hustý, aj krotký, tanec fľašou vodky, aj citrón, aj med, brutal house dead. Prvý deň sme na nešťastie začali veľmi neskoro a to najmä kvôli tomu, lebo sme mali obrovské problémy s defektami, ale to sme si neuvedomovali, že nás čaká niečo o mnoho ťažšie. Bolo to pravdepodobne to najväčšie prevýšenie počas celej trasy v podobe Plešiveckého kopca blízko Rožňavy. Už stúpame cca pol hodinu. Pozrite, aká je podo mnou extrémna priepas dole. Dostal som tu sám. Daktori sú vzadu, daktori sú vpredu. Ja som presne v strede. A nedávam to. Hore bol našťastie takýto úžasný výhľad, takže to naozaj stalo za to. A ak by vás zaujímalo, ako sa rieši na takýchto výletoch hygiena, tak samozrejme skoro nijak. Spoľahnúť sme sa museli iba na okolité rybníky. Teraz teplá voda. Až tak teplá není, ale dá sa. Na konci dňa sme dorazili do kempingu zvaného Gombasek. Dobre, čiže sme došli do Gombaseku a René povedal, že sa tu dá spať a je tu pekný altánok. A zdalo sa to všetko ako splnený sen. Miestni tvrdili, že nám vedeli poskytnúť všetko, čo potrebujeme. Je tu elektrina, zasúky, Wi-Fi, tam majú pivo. Ani stan nemusíme stavať, úžasné. A trošku sa nám to nezdalo, veď predsa takto začína aj každý priemerný hororový film. No čo, Erik, čo hovoríš na toto miesto? Že nás tu zabijú, ale som rád. A nezdalo sa nám to správne, keďže sme zistili, že všetko bolo nakoniec platené, iba nám to miestni zabudli povedať. Našťastie sme sa aspoň dobre vyspali a boli pripravení na deň 2. Zbieram železa po dedine, zmizol aj odpad kostola, no v tom som nevine. Z naloženú káričku tu brazím ulice, niekedy ma zdravia, iní berú palice. Hej! Tento deň bol pravdepodobne najťažší zo všetkých. Medzi Tornaľou a Rimavskou Sobotou sme sa ocitli v obrovskej kolóne kamiónov. No v ten deň sme mali dôležitý cieľ a to dostať sa až do Lučenca, najmä kvôli tomu, že deň predtým sme prešli iba 50 km, čož ak plánujeme prejsť celú cestu za 5 dní, je to výrazný podpriemer. A keďže sme ešte neboli veľmi zvyknutí na také dlhé trate, zdalo sa to naozaj ako nekonečná cesta. Yes! Nekonečná cesta, ale je tam, je to on. V Prešove sa bude stávať obchvat, aký to bude mať na našich ľudí dopad. Už teraz sa tu preto žije lepšie a zápchy v celom meste možno budú trochu rečšie. Spievam odu radosti na tunel, vraj do 2010 ten sľub asi trochu smrdel. Po uliciach mesta sa klebetí, že isto budú mať ten obchvat. Deti našich detí v duchu obchádzam už Prešov, už nám zavidia aj v Sabinove budúce obchvaty nové. Obchádzam už Prešov, juchu, juchu, aj keď zatiaľ iba v duchu. Na začiatku 3. dňa nás tesne za Lučencom privítala dedina s takýmto vtipným názvom, čož po istom pátraní som zistil, že je jeden z najvtipnejších názvov obcí na Slovensku. A vtipnejšie na tom bolo ešte to, že nás na to postupne pripravovali predošlé obce. A to najmä kvôli tomu, lebo ešte pred Lučencom sme prechádzali okolo Gemerskej Panice a Veľkých Dravcov a pravdepodobne došli nápady Panické Dravce. Ten deň bol významný najmä kvôli tomu, lebo sme už prekročili hranice západného Slovenska a vtedy sa až zdalo, že naša cesta fakt môže viesť k úspechu. Pred chvíľkou sme prešli na západné Slovensko. No a teraz do Šahov a potom asi ešte 15 km ďalej. Uvidíme, čo nás čaká. Do Šahov sme nakoniec dorazili a tam sa k nám prihovorili títo dvaja miestni obyvatelia. Narodený som 2011-90 Jeden z nich pôsobil ako návnada tým, že nám ukazoval rôzne podivuhodné tance. A ja
A ten druhý stal až podozrivo blízko pri našej povinnej výbave. Čo chvíľa sme prišli na to, že to nie je až také nevinné, ako sa zdá, a ako náhle sa situácia vyhrotila a nechceli nás pustiť, utekli sme im až do Maďarska. Tam sme si rozložili stan a prespali v dedine Kemence. Ez a borotva penge majd, de nagyon... Maga is izgul tőle, hogy lesz-e. Hát igen. Annyira Jön-e olyan hiányzik szállító? No keďže na takýchto výletoch máte pochopiteľne veľmi nízky prístup k elektrine, pomaly sa mi začala vybíjať kamera, takže tie nasledujúce zábery zo 4. a 5. dňa už budú také všelijaké. Takže ja sa asi postupne s vami lúčim a užite si ešte zvyšok videa. Každého tu za brata máš, hen takým nulám sa nikdy nepridáš. Ty patríš ku nám a to si váš. Ty patríš ku nám a to si váš, že